Som Katka Ďurkovská a som odvážny introvert. Tento podcast je pre všetkých, ktorí chcú robiť veci inak. Túto časť podcastu som veľmi dlho odkladala, pretože budem rozprávať o telefonovaní a hovorila som si, koho bude zaujímať telefonovanie, veď telefonujú všetci. Telefonovanie je pre niekoho jednoduché a pre niekoho nočná mora, ale prečo to tak je? Z čoho vychádza ten strach a z čoho práve naopak tá ľahkosť? Telefonovanie je jedna z najdôležitejších súčastí nášho fungovania a budem si za tým stať. Či už voláme rodine, kamarátom alebo známym, to zvládame všetci. Kde si, kedy prídeš, kedy sa stretneme, kúp prosím ťa to a to. Sú to ľudia, ktorých poznáme a máme k ním nejaký vzťah a je v podstate jedno, akým spôsobom s nimi telefonujeme. Ale čo také telefonovanie lekárovi? Alebo objednať sa ku kaderničke? Alebo objednať si pizzu? Prečo majú ľudia nechuť volať týmto ľuďom a chcú, aby im volal niekto iný? Ja klopem, ty rozprávaš. Je to to isté. Tá nechuť do telefonovania, si myslím, že tu sa práve ozýva ten náš vnútorný introvert. Mám volať lekárovi a čo mu mám povedať? Čo mi odpovie? Nebudem ho otravovať? Bude mať na mňa čas? U známeho toto neriešime. Jednoducho mu zavoláme a riešime to, čo potrebujeme. Ale u cudzieho to môže byť aj horor. Povedali sme si, že telefonovanie je dôležitou súčasťou nás. Bez telefonovania nevybavíme väčšinu vecí. Áno, existujú SMS-ky, chaty, výborná vec. Myslím si, že toto je vynález introvertov. Veď čo je lepšie, ako napísať a premyslieť si všetko to, čo chcem povedať. A v bezpečí. A môžem zmeniť svoje slova, vetu, môžem zmeniť svoju myšlienku odznova a až potom poslať tú svoju správu. Ale kedy nám príde odpoveď? Kedy potrebujem informáciu, na ktorú sa pýtam? Vo väčšine prípadov hneď. A kedy nám druhá strana odpíše na našu správu? Niekedy za hodinu, niekedy zajtra, niekedy o týždeň a niekedy zabudne. A ešte mám ďalšiu myšlienku k telefonovaniu. A to teraz v podnikaní a v predaji. Telefonovanie je jedna z najdôležitejších súčastí biznisu. Už v telefóne si vytvárame prvý dojem. Tam ten zákazník nás prvýkrát počuje a už na základe telefonátu sa rozhoduje, či od nás kúpi, nekúpi. Či bude spolupracovať, nebude spolupracovať, alebo či príde, alebo nepríde na stretnutie. Okolo telefonovania je celá veda. Budem sa na túto problematiku pozerať očami introverta, veď predsa len som introvert a som obchodník a verím, že medzi mojimi počúvačmi, medzi mojimi posluchačmi sa nachádza množstvo introvertov, pretože verím, že vrana k vrane sadá, takže si priťahujem k sebe podobných ľudí. Než som začala pracovať ako poisťovací agent pred skoro 7 rokmi, tak som brigadovala v call centrách. Tam som sa tiež dostala ako také slepé kura k zrnu, ale keď už som tú príležitosť dostala, tak som ju chcela využiť. Ako introvert, no nerada som rozprávala, stále nerada rozprávam, ale toto telefonovanie v call centre ma vycvičilo. Keď som mala prvýkrát sadnúť za ten počítač, dostať slúchatka a telefonovať nejakému klientovi, veľmi som bola v strese, chcela som odtiaľ utiecť, ale dostala som call script, dostala som text, ktorý som mala čítať človeku na druhej strane telefónnej linky. Pre mňa ako introverta bolo to perfektné, pretože som mala presne text, ktorý som mala povedať, lebo spontánne komunikovanie s cudzým človekom mi veľmi robí problém a tu som mala presný návod a slova, ktoré som mala použiť, aby ten telefonát bol úspešný. Čo ale znamená úspešný telefonát? To je vec, ktorú je potrebné si zadefinovať predtým, než sa pustíme do telefonovania. Je to kvôli tomu, aby sme nemali nechuť do telefonátu.
Pretože pokiaľ ja zavolám napríklad 20 ľuďom a nespravím obchod, tak ma to bude demotivovať pre ďalšie telefonovanie. Nedohodnem stretnutia, klienti mi nezdvihnú, budem z toho frustrovaná a na budúce, keď budem musieť telefonovať, tak ma to bude demotivovať, že prečo by som mala, veď minule mi nezdvihli, minule sa mi nič nepodarilo, tak ja telefonovať nebudem. Práve preto je dobre nastaviť si dopredu, čo je to náš úspech v telefonovaní. Pre mňa napríklad úspech telefonátu je, že sa dovolám tým ľuďom. Mám pred sebou zoznam klientov, ktorým musím zavolať, dohodnúť si s nimi stretnutie a poviem si, že keď sa dovolám 5, je to pre mňa úspech. Vždy sa tým 5 dovolám, vždy som z toho šťastná a vždy ma to motivuje pre ďalšie telefonovanie. Pre niekoho úspešný telefonát môže byť, že spraví biznis v telefóne, že dohodne stretnutie, že sa s tým človekom na druhej strane linky dobre porozpráva. Každý si určite, čo je pre vás ten úspech v telefonovaní. Poďme sa vrátiť späť k tomu call scriptu. Dostala som text. Text bol veľmi jednoducho napísaný, ale takým spôsobom, aby ten človek na druhej strane linky pochopil, čo mu ja idem povedať. Pretože v tom telefonáte máme maximálne 3 až 5 minút na to, aby ten človek pochopil, čo mu chcem povedať. A určite to poznáte, každý máme také tie svoje barličky v reči, či už takéto no, veď, proste jednoducho. Sú to slova, ktoré nemusia obsahovať tie naše vety a tým predĺžujeme ten náš telefonát klientovi. Tie vety v telefóne by mali byť jednoduché, jasné, výstižné a tak, aby ten človek pochopil, že to, čo mu hovorím, že on to potrebuje. Práve kvôli tomu je dobré spísať si na papier, čo idem tomu človeku povedať. Aby ja som mala istotu, že to, čo mu idem povedať, je toto a ten človek to pochopí. Zároveň v tom telefóne nebudem hapkať. Budem vedieť presne, čo hovorím a ten človek mi bude rozumieť. Ale nie je to len komunikácia z jednej strany ku klientovi, je to aj komunikácia späť. Ten človek mi môže namietať. Nechce prísť, nemá čas, nechce kúpiť to, čo mu ponúkam a podobne. Volá sa to námietky alebo námietka. A ja musím byť pripravená dopredu na tieto námietky. Ja musím vedieť reagovať tomu človeku. Ja musím poznať to, čo mu hovorím, aby som vedela, čo mu mám odpovedať. Pretože tá námietka nemusí byť jedna, môže ich byť viac a ja musím v tom telefóne znova jasne a výstižne tomu klientovi povedať, čo ja od neho potrebujem takým spôsobom, aby on pochopil, že on to naozaj potrebuje. Majte dopredu vypísané námietky, ktoré môžete počuť v telefóne a zároveň mať aj pripravené argumenty, ktoré budete komunikovať späť tomu človeku. Na začiatku som spomínala, že klient, s ktorým prvýkrát sa v podstate počujeme, už tam v tom telefóne vzniká prvý dojem, ktorý ponúkame tomu nášmu klientovi. Lenže on si ten prvý dojem vytvára na základe toho, čo počuje. Toho, ako sa s klientom rozprávam. Či som k nemu ústretová, či som nátlaková, či som až moc dobíjajúca. Zároveň počuje intonáciu nášho hlasu, počuje farbu nášho hlasu, počuje úsmev, či sa usmievam do toho telefónu, alebo či som smutná, mám depresie. Už toto všetko prispieva k budovaniu si vzťahu s našim klientom. Je potrebné stanoviť si možno nejaký čas, kedy idem telefonovať, pretože k tomu sa musím nejako pripraviť. Pripraviť si prostredie, v ktorom budem telefonovať, aby som mala svoj pokoj, kľud, nebol okolo mňa nikto, nejaké rušivé elementy. Ja neviem, ak radi telefonujete sami, tak aby akurát vtedy neboli vaši kolegovia v kancelárii a podobne. Toto všetko vplýva na to naše telefonovanie, pretože pokiaľ do toho telefonovania idem s nechuťou, kolegovia sú okolo mňa, čo keď ma bude súdiť ten človek, ktorý vedľa mňa je, pretože aj to sa mi dialo, nemala som rada, keď okolo mňa boli ľudia a počúvali, ako telefonujem, mňa to vždy stresovalo.
možno, že vy to máte inak, ale každý nejako fungujeme, každý nejakým spôsobom prežívame a každý to máme inak v tom telefonovaní. Preto vy musíte poznať samých seba, aby ste vedeli, čo vám robí dobre, aby ste boli vo svojej pohode, aby keď už ste telefonovali, tak ste sa venovali len tomu hovoru a boli sústredení na to, čo idete povedať svojmu klientovi, zákazníkovi alebo tomu lekárovi napríklad, keď mu idete volať. Čo určite odporúčam, je mať v ruke papier a pero, alebo keď sme digitálni, tak tablet a takú tú ceruzku. Ja to používam na zapisovanie si dohodnutých stretnutí, dovolaní, alebo nejakých poznámok, alebo iba kresleniu si na papier popri telefonovaniu, pretože to mi veľmi pomáha nejak sa odreagovať od toho. Ja presne už viem, čo idem povedať, ako idem povedať tomu človeku, ako idem argumentovať. Ja presne poznám to, čo mu idem povedať, a to kreslenie mi pomáha sa nejak sústrediť na ten hovor. Niektorí pri telefonáte si presúvajú veci na stole, alebo si iba sedia a dupkajú si nohou. To už nechávam na vás. Ale určite je to dôležité poznať to, čo pre vás robí, čo vám robí dobre. Aby ten telefonát bol naozaj taký ten jednoduchý, ľahký a mali ste aj vy z neho dobrý pocit. No a ako to teda robím ja? Ja som to tu v podstate už zhrnula v týchto pár bodoch. A je už pre mňa ťažké sa nejak zamyslieť nad tými detailami, ktoré robím, lebo už to robím automaticky. Ale ako prvé je potrebné mať svoj call script. Ako druhé vypísané námietky a argumenty pre toho klienta alebo pre ten telefonát. Ako tretie je mať papier, pero na zapisovanie si. No a ako štvrté, mať práve tú dobrú náladu, dobré prostredie, dobrú stoličku, pretože v tom telefóne je počuť, či sedím, či som vyvalená na gauči, či stojím, či sa prechádzam. Toto je tiež veľmi dôležité. Kedysi by som povedal, že telefonovanie je veľmi ťažké. Telefonovanie je o tréningu. Čím viac telefonátov spravíte, tým si budete istejší. Moje prvé telefonáty boli v podstate cvičné. Neočakávala som od nich veľa. Učila som sa na nich reagovať na človeka, odpovedať na otázky a učila som sa argumentovať. Povedali sme si pár bodov, ktoré sú dôležité pre telefonát. Ako je správny call script, zvládanie námietok, vhodné prostredie pre telefonovanie, mať pre seba zadefinovaný pojem úspešný telefonát. V ďalšej časti si povieme, ako si pripraviť správny call script. No a ak ste dopočúvali až sem, tak mám pre vás jeden darček. A to je moje know-how, prečo sú moje telefonáty úspešné, prečo z každého telefonátu mám stretnutie a prečo z každého telefonátu vyťažím to, čo potrebujem. Je to o mojom pozitívnom nastavení. Do každého telefonátu idem s tým, že dohodnem stretnutie. Do každého telefonátu idem s tým, že si človek odnesie pozitívny pocit, informáciu, ktorá mu pomôže a istotu, že sa vie na mňa kedykoľvek obrátiť. Budem sa tešiť na budúce a verím, že som ti bola touto časťou podcastu užitočná.